Elo a horúci koláč. V záhrade múdrosti bol dnes veľmi, veľmi sladký deň. Elo sa prechádzal s Luizou, keď zrazu zacítili tú najúžasnejšiu vôňu. Vôňu niečoho sladkého, čerstvo upečeného a horúceho. Vôňa ich doviedla priamo k starej lavičke, kde sedela múdra sova. A pred ňou, na malom drevenom stolíku, stál lesklý, čerstvo upečený koláč s čokoládovou polevou. Jej, koláč! Môžem ho zjesť? Hneď teraz, sova? Prosím, prosím, prosím! Elo kričal nadšene okolo seba. Mňam, ten vonia ako od babičky. Prikývla Luisa ticho s úsmevom. Múdra sova sa usmiala a jemne zamávala krídlami. Môžete, deti. Koláč je len pre vás. Ale je tu jeden malý problém. Je ešte príliš horúci. Ak by ste ho ochutnali hneď, mohli by ste si popáliť jazyk. Koláč potrebuje ešte jednu, maličkú minútku, aby vychladol a bol úplne najlepší na svete. 1 minútu? To je veľmi dlhý čas. Ja ho chcem hneď. Hneď teraz. A už sa neviem dočkať, sova. Elo začal poskakovať z jednej nohy na druhú. Luisa a múdra sova pokojne sedeli. No Elo nevedel, čo s tým čakaním má urobiť. Každá sekunda sa mu zdala byť dlhá, ako hodina. Kedy už bude tá minúta? Už je? Už je tá minúta? Ešte nie, Elo. Vieš, čo je zaujímavé? Čas nám pripadá dlhý, len keď si na neho dávame pozor. A nevieme, čo s našou netrpezlivosťou urobiť. Vôbec nám nebeží dlhšie, len sa ti to zdá. Elo si sadol, ale jeho telo sa nedokázalo upokojiť. Búchal nohami o zem. Ale ja nedokážem čakať. Môj jazyk už chce ochutnať tú čokoládu. Táto minúta je tá najdlhšia minúta na celom svete. Chápem, Elo. Hovoríš, že tá netrpezlivosť ťa štípe a že ťa chce donútiť koláč zjesť, aj keď vieš, že to nie je vôbec múdre. Poďme tvoje telo teraz trochu okabátiť a ukázať mu, že tá minúta je v poriadku. Naučím ťa, ako si čakanie skrátiť. Okabátiť telo? A ako? Sú dve veci, ktoré môžeš urobiť hneď, keď musíš čakať. Poprvé, dýchať. Miesto poskakovania, zhlboka dýchaj. Poďme, zatvor očka a skús to. Nadýchni sa pomaly. Príjemný vzduch potiahni cez nos. A vydýchni všetko netrpezlivé von. A opakuj. Elo poslúchol a súvisle dýchal, zatiaľ čo múdra sova a Luisa ho ticho pozorovali. Cítil, že dýchanie mu pomáha spomaliť. Výborne, Elo. A po druhé, musíš svoju hlavu zamestnať úplne niečím iným. Ak sa budeš pozerať na koláč, budeš netrpezlivý. Musíš sa pozrieť preč. Zahráme si hru s 3 farbami. Akú hru s 3 farbami? Povedal Elo prekvapene. Áno, zober si 3 farby, ktoré vidíš všade okolo nás. Napríklad zelenú, modrú a žltú. A teraz mi rýchlo nájdi 4 veci, ktoré sú v záhrade múdrosti zelené. Poď, hľadaj. Elo sa hneď otočil chrbtom ku koláču. V hlave už nemal čokoládu, ale hľadal zelenú farbu. Zelená tráva, zelené lístie na strome, zelený chrobáčik a tá Luizina gumička vo vlasoch je tiež zelená. Skvelé! A teraz nájdi 3 veci, ktoré sú modré. Elo sa postupne sústredil na hru. Zabudol na koláč, zabudol na horúci jazyk a zabudol, aká je minúta dlhá. Vidíš, Elo? Čakanie je ľahké, ak presmeruješ svoju pozornosť, napríklad na hru, a necháš svoje telo dýchať. Práve si prečkal celú minútu a ani si sa nenudil. A čakanie je na konci. Koláč je v perfektnom stave. Pochutnajte si. Elo a Luisa si každý vzali kúsok koláča. Bol to perfektne vychladený, čokoládový sladký koláč. Máš pravdu, sova. Ten koláč chutí ešte lepšie, lebo som si naňho tak trpezlivo počkal. A tá minúta bola celkom krátka, keď som dýchal a hral som tie hry. Múdra sova sa usmiala. A tak Elo a Luisa v záhrade múdrosti pochopili, že čakanie nemusí byť tá najdlhšia minúta na svete.
Stačí sa zhlboka nadýchnuť, predstaviť si niečo pekné a netrpezlivosť sa hneď stratí.